A už točíme. My sa ideme kúpkať. Ideme kúpkať a kúpka. Sme sa teraz zobudili. Poď, očko, poď. A sa naťahujeme. Cvičíme. A zainteresujeme deda do kamerovania. Keď už je tu. Oci, budeš kamerovať. Ale tak, že by nepresiahlo, tak iba po minútke, hej? Že by som mohla Mišovi poslať. Budeš vedieť, dedo? Si mal počuť Mišujo, jak pukal. Hej? No. Áno, teraz sa naťahujeme. Čo? No, dačo nedobre. No, máš veľké pučochy. Nie, to už sú spadnuté.